Takže ahoj dvaja krásni ľudia, zdraví vás Jožko Cigareta z vašej dobre známej rockovej gitarovej školy, ktorej sme odvysielali už až jeden diel. Ale dneska sme si pripravili špeciálne vydanie, takže si musíme zapáliť, to je samozrejme Jožko Cigareta. Pretože vy dvaja ste oslavili krásne výročie a síce tento diel prichádza trošku neskôr, ale nemali sme na to peniaze, nemali sme sponzorov, takže sme toto video skorej nemohli nahrať. Takže ste oslavili jedno vaše prvé krásne výročie, ku ktorému vám treba zablahoželať. A Jožko Cigareta je kamarát so všetkými, takže to musí patriť medzi gratulantov, aj keď oneskorene. Takže ľudia, ja vám želám, aby vám vaša láska, vaše šťastie a všetko to dobro, čo je medzi vami a ktoré z vás vychádza, aby vám vydržalo na veky. Aby ste boli navždy, navždy, navždy spolu šťastní. To vám úprimne želám, pretože to zaslúžite, pretože ste dvaja fantastickí ľudia, ktorých mám veľmi, veľmi, veľmi rád, ktorí mi pomohli a ktorí ma podržali v ťažkých chvíľach, takže toto videjko je aj keď by malo byť veselé, tak je asi cítiť z neho malinko smútok, ktorý nechcem pripomínať, ale dobre poznáte, v akej situácii sa Jožko Cigareta momentálne nachádza. Ale napriek tomu si Jožko Cigareta pripravil pre vás taký malý darček a Jožko Cigareta je už taký týpek, že on väčšinou tak pesničky sa snaží skladať, aj keď k vášmu výročiu už jedna pesnička vznikla, ktorá bola veselá, tak potom vznikla v jeho duši taká trošku možno smutnejšia, vážnejšia, ale o to krajšia, pretože je o vašej láske a je o tom, čo vám želám a na čo si pripíjam. Dúfam, že sedíte pri sledovaní tejto našej časti pri dobrom vínku. A úprimne vám závidím, pretože je vám čo závidieť. Ale nemyslím to v zlom, akurát si tajne v kútiku duše želám, aby som prežil minimálne tak krásnu lásku, akú prežívate vy. Veď na tomto svete aj tak nič krajšieho nie. A ďakujem, neviem komu, že som vás spoznal, aj keď Janči ho poznám možno trošku viac, prežili sme spolu nejaké pády, nejaké vzlety, nejaké medziobdobia a napriek tomu to bolo krásne. Evči, teba som spoznal až potom trošku neskôr, ale aj tak je to super. Mala by si nastúpiť do Eurocar Parts, aby si videla, aký máme easy job a aby sme sa viac poznali. Aj keď si myslím, že sa poznáme celkom dobre. Takže možno dosť bolo rečí a prepačte za prebrepty, ktoré sú v tomto videu, ale toto video je len dramaturgicky nachystané približne. Žiadne slova nie sú pripravené, idú z duše, zo srdca a preto idú z duša. Takže je toto videjko maximálne autentické, ale také som chcel toto video spraviť, pretože to sa hodí, aby to bolo úprimné, pretože vaša láska je určite úprimná, je čistá, krásna a všetci vám ju môžu závidieť. Takže poďme si zaspievať. Že by sme si dali S Pánem Bohem idem o dva. Nie, to spieval niekto predo mnou. Takže ja skúsim radšej niečo, čo vám možno zo začiatku bude pripomínať Bielý kvet od Mira Žbírku. To ma teraz tak napadlo, keď som si premietol tú melódiu v hlave, lebo rýchlo si musím spomínať na akordy. Ale to je fakt len podoba.
sa nehodí, tak použijeme starú známu fintu starých muzikantov, ktorí zabúdajú texty. Nech je vaša láska správou pre svet, že kvôli nej sa dýchať oplatí. Nič krajšie už aj tak niet, ako je čas jačím objatím. Nech sa láska s vami ráno prebudí, nech s vami sladko zaspáva, nech vás za ňu nikto nikdy nesúdi, nech dvere nikdy nezatvára. Ja vám želám lásku čistú, ako vodu pramenistú. Túto pieseň nekonečnú, ktorá nikdy nedohrá, ktorá nikdy nedohrá. Takže ľudia, ešte raz na vašu lásku, ktorá dúfam nikdy neskončí. Nie dúfam, verím a viem to. Zaslúžite si to. Nech sa vám darí, nech ste spolu šťastní a dúfam, že spolu prežijeme ešte veľa krásnych chvíľ. Dúfam, že tento malý môj darček sa vám aspoň trošku páčil. Je to tiež trošku narýchlo, Janči, zase som ťa ostral v robote, že ma niečo napadlo. Ale to bolo len to, čo už som mal dávno premyslené. A akurát som to potreboval hodiť na papier, pretože ma vtedy napadli ďalšie nejaké myšlienky do toho. Majte sa krásne, teším sa na ďalšie vydanie našej Rockovej gitarovej školy. A čo na záver? Hádam, ako by povedal Jožko Cigareta, čiže ja. Dajme si ešte šlúka. No a keďže dneska máme sobotu, tak by sme si mohli ešte trošku pripiť. Tak si pripíjame na vašu krásnu, šťastnú lásku, na zdravie. A s týmto heslom sa lúčim. Dovidenia.